Dobrý deň, v poradí tretí videonávod zameraný na využitie simulačného prostredia Any Multisim na simulácie v elektronike sa zameriava na zisťovanie amplitúdových a frekvenčných, fázových charakteristík filtrov v elektronike. Filtre môžu byť riešené buď to ako pasívne obvodové súčiastky, čiže také, ktoré na výstupe poskytujú nižšiu úroveň signálu ako na vstupe, alebo môžu byť doplnené o prvky, ktoré umožňujú aj výkonové zosilnenie, teda nejaké aktívne filtre. Najskôr sa pozrieme na význam toho, čo to ten filter je. Neskôr si ukážeme, aké zariadenie sa dá použiť na to, aby som si tieto charakteristiky filtrov vykreslil. V prvom rade sa pozrieme najskôr na filter vo všeobecnosti, napríklad na filter, ako ho najlepšie poznáte z chémie. Filtre sú zariadenia, ktoré spravidla obsahujú nejakú filtračnú časť a oddelujú pre nás zaujímavú zložku od nezaujímavej zložky. Napríklad v nejakom oleji mám rozptýlený materiál, ktorý potrebujem od toho oleja oddeliť. Ten materiál, nejaké nečistoty mi ostanú na tom filtri zachytené, kdežto ten minerálny olej, ktorý ďalej budem spracovávať a využívať, napríklad ako je to tu na často filter z automobilu, mi zase v tom obehovom cykle bude zabezpečovať chladenie. Filtre v elektrotechnike, keď sa pozrieme na túto stránku, sú také obvodové prvky, ktoré mi oddelia to, čo je pre mňa zaujímavú časť signálu od tej zostávajúcej, od tej nezaujímavej časti. S filtrom ste sa isto stretli bez toho, aby ste si to uvedomili vždy, keď používate nejaký rádiopríjimač, televízny príjimač z množstva vysielaných signálov, ktoré sa dostanú ako to spektrum signálov prostredníctvom antény do vášho televízora. Váš kanálový volič musí vybrať len tú zaujímavú časť. Tie filtre v elektrotechnike, pretože môžete sa deliť na tých, ktorí už majú druhácku elektroniku, a môžete byť aj tí, ktorí vlastne na odbore technické liceum si len budete teraz hovoriť niečo nové a vlastne to, čo vám hovorím, je teraz novinka o tých filtroch. Tak filtre môžu z hľadiska charakteristík, ktoré ich popisujú, patriť do jednej zo 4 kategórií. Najskôr, čo je to za charakteristika? Na vodorovnej osi mám frekvenciu, na zvislej osi mám charakteristiku toho, čo sa mi bude diať so signálom. Ačko môže predstavovať, alebo v tomto prípade predstavuje útlm signálu. Niekedy býva tá veličina definovaná ako, že je to pomer U2 výstupného napätia k U1. V prípade, že U2 je menšie ako U1, tento prenos je menší ako 1, čiže nedochádza k zosilneniu, ale k poklesu útlmu signálu. Logaritmy čísel menších ako 1 v intervale od 0 po 1 sú záporné čísla. Čiže vtedy, keď mi to prenáša, ak U2 sa rovná U1, ideálne mi to prenieslo signál, vtedy je ten napäťový prenos rovný jednotke. No a ako mi klesá to U2 je čoraz menšie ako 1, tak mi vznikajú záporné hodnoty. Najčastejšie, aby sa tie rôzne veľké pomery hodnôt dali dobre zobraziť v jednom grafe, zobrazujú sa v tzv. Logaritmickej mierke. Tam môžete chápať aj nejakú takú podobnosť napríklad so zrakom, so sluchom. Naše vnemy veličiny spravidla nespracovávajú v rámci intenzít, ale vnímajú nejaké zmeny, nejaké pomerné zmeny, a teda hovorí sa tomu, že aj tie vnemy sú akoby fyziologicky logaritmované. Čiže to logaritmické vyjadrenie, hoci vyžaduje trošku zložitejší matematický aparát, umožní vám v takých názornejších, prehľadnejších a lepšie vzájomne porovnateľných priebehoch zobrazovať charakteristiky. Čiže tuto nie je úplne tak dokonale, ako by sme očakávali, ale vieme, že prenos, alebo ak to chceme konkrétne nazvať tlmenie, je dané ako pomer napätia na výstupe U2 k U1. Ako náhle U2 klesá oproti U1, je ten pomer menší ako 1, teda logaritmy toho čísla mi vychádzajú záporné čísla.
Pre 0 logaritmus dekadicky nie je definovaný, pre hodnoty od 0 po 1 už samozrejme definovaný, ako možno z matematiky viete, je. Aby sme sa vrátili k tým typom filtrov. Prvý typ filtra je tzv. Dolný priepust. Ten mi signály po určitú frekvenciu prenáša. Napríklad chcel by som odstrániť nejaký šum, ktorý sa objavuje v rozhlasovom prenose nad 15 kHz. Do 15 kHz chcem, aby mi to pekne prenášalo, ten filter musí byť navrhnutý tak, aby medzná frekvencia bola niekde na tých 15 kHz pri FM rozhlase a od tohto momentu mi začína tlmiť všetky tie signály, čiže to, čo by mohlo predstavovať to rušenie, bude potláčané. Presným opakom je hornopriepustný filter. Hornopriepustný filter mi potláča tie nízke frekvencie, ale ako rastie frekvencia, tak čoraz menej tlmi a od určitej medznej frekvencie mi takmer dokonale prenáša bez tlmenia ten signál. Zase reálny a ideálny, v tom je rozdiel, či dosiahnem tú jednotku pri tom prenose alebo nie. Mohol by som za určitých okolností aj viac ako 1, už by to ale musel byť aktívny filter. Tieto charakteristiky hovorí sa tomu, že sú monotónne, buď klesajú, buď rastú. A nejako, keď by som si predstavil, že by som tie vlastnosti spojil, tak získam ďalšie dve možné kombinácie. Buď je to pásmová priepusť. Pásmová priepusť sa najčastejšie používa na vyselektovanie toho zaujímavého, čiže prepustí mi to len tú oblasť, na ktorú je filter naladený a všetko ostatné mi to tlmí. Čiže napríklad, ak by som chcel ten rozhlasový signál spracovávať a oddeliť si, tak mohol by som to takto, aj keď najčastejšie ako ten rezonančný obvod je skôr tam použitá pásmová zádrž, ktorá vlastne tlmí alebo prepúšťa to už by som hovoril vlastne o tom priebehu. Tam je to vlastne pásmová priepusť v jednoduchosti. To už je skôr charakteristika toho prvku, to už by sme išli zase do prílišných detailov. Čiže pásmový priepust, zaujímavé frekvencie prepustí a ostatné neprepustí. Pásmová zádrž zase len tú oblasť frekvencií, ktoré nechcem potlačiť, tam tlmí a všade inde tlmí málo. Tá pásmová zádrž nepoužíva sa až tak často, ale dá sa takto riešiť napríklad filter, ktorý by potláčal 50 Hz také vrčanie v signáli spracovávanom zosilňovačom. Akurát ten signál na 50 Hz by mi potlačil a všetky ostatné by mi do toho zosilňovača cez ten jeho vstup prechádzali. To by mohlo byť také praktické využitie. Tá charakteristika, tá amplitudová frekvenčná charakteristika filtra na tomto obrázku pre nejaké ideálne filtre by vyzerala takto. Keď by to bol pásmový priepust do prvej medznej frekvencie, mi neprepúšťa signál, v jednom okamihu by začal prepúšťať, potom by rovnako spracovával, zase by prestal. Toto je ideálne. No a čím viac sa to tomu blíži, čím strmšie sú tieto prechody, tým musí byť aj, hovorí sa tomu, že rád toho filtra vyšší. S rádom toho filtra vlastne znamená, že viac tam potrebujete tých súčiastok, ten výpočet toho filtra je náročnejší, aj presnosť tých hodnôt, tých súčiastok, ktoré ten filter budú tvoriť, bude zložitejšia. Toľko z takej tej úvodnej teórie. Teraz, čo budem v multisime potrebovať na to, aby som si tie priebehy dokázal znázorniť. My začneme niečím úplne jednoduchým a novým prvkom, ktorý tu budem potrebovať, je tzv. Bode plotter. Ak si spomeniete a pozerali ste video číslo 2, tak som hovoril, že takým funkčne rozšírenejším osciloskopom doplneným o možnosť generovať signály v určitom rozpätí je tzv. Wobbler alebo rozmietaný generátor s osciloskopom. Pointov je, že mám zdroj signálu, ktorý sa mi prelaďuje od najnižšej skúmanej po najvyššiu skúmanú frekvenciu a mám zariadenie, ktoré mi dáva do pomeru výstupné napätie k tomu vstupnému budiacemu napätiu. Tým ja vykreslím tú frekvenčnú závislosť toho prenosu signálu
a získam tú frekvenčnú charakteristiku alebo niekedy nazývanú útlmovú charakteristiku. Ona jednoznačne popisuje, čo sa mi so signálom bude diať. Poďme sa pozrieť na zapojenie, ktoré budete zostavovať vy. Ja začnem niečím jednoduchým. Tento filter je už aktívnym filtrom, lebo je tu nízkošumový operačný zosilňovač. My si ukážeme, ako ten body plotter použiť a čo nám dokáže znázorniť, že tu použijem len túto dvojicu prvkov. Takýto filter sa v elektronike nazýva, keďže je tu najskôr kondenzátor a on reaguje na veľkosť zmeny. Čím dynamickejšie sú zmeny, tým ľahšie sa mi v tom kondenzátore akoby nazhromažďoval na jednej, na druhej strane náboj. V skutočnosti elektrický prúd nejaký vodivostný tým kondenzátorom neprejde. Ale vy si to môžete predstaviť ako nejakú takú súčiastku, v ktorej je membrána a čím viac pumpujete do jednej, do druhej strany, tým viac tá membrána kmitá, tie výkmity sú väčšie a ten nie je to vodivostný, ale je to tzv. Posuvný prúd je väčší. Čiže čím väčšie zmeny, čím väčšia frekvencia, tým signál ľahšie preniká, kdežto čím nižšie frekvencie, dokonca jednosmerný signál by mi takýmto článkom neprešiel. Tento článok sa nazýva, že je teda derivačným článkom. Reaguje na dynamiku tej zmeny. V 4. ročníku si zrejme budete hovoriť, čo je to za funkcia tá derivácia, aká je k tomu opačná funkcia integrovanie. Dobre, poďme na tú praktickú vec. Čiže idem súbor, vytvorím si nový súbor, nový prázdny. V prvom rade, na to, aby sme s body plotterom mohli pracovať, budem tu potrebovať mať ten obvod, ktorý tam budem chcieť mať. Rezistor a dáme tu kondenzátor. Nechajme, nech tie útlmové charakteristiky sú rovnaké, ako potom získate, čiže kondenzátor nech má 2 NF, 2 nanofarady. Rezistor má mať 8K, 8 kΩ. Rezistor, nech to vizuálne pekne vyzerá, otočím. My si ukážeme aj ako trošku tak vizuálne to lepšie spracovať. A istotu budem potrebovať minimálne jeden ground, jedno uzemnenie. No a teraz čo potrebujem? Isto potrebujem funkčný generátor. Preto samotné zapojenie, či už tu použijem nejaký jednoduchý striedavý zdroj, je to úplne jedno. Ten má význam jedine preto, čo budem pozorovať na osciloskope. Body plotter preto, aby simulácia prebehla správne, potrebuje nejaký zdroj signálu mať vložený, ale v skutočnosti body plotter sám o sebe si v jeho nastaveniach určuje, ako bude tú charakteristiku, v akom rozpätí frekvencií zobrazovať. Tu hľadám, toto je body plotter. Body plotter má dve svorky, ktoré sa pripoja na vstup obvodu. Tu by mi vlastne on akoby injektoval ten signál. A má dve svorky, ktorými skúma výstup toho obvodu. Skúsme si toto najskôr zapojiť tak. Ja to chcem ako nejaký taký, hovorí sa tomu štvorpol alebo dvojbrán zapojiť. Nedokážem tu už do vzduchu niečo zapojiť, ale ak by sme si tu a tu predstavili vstupné svorky, to je vstup toho obvodu, toto je výstup. Ak si to chceme nejako vizuálne, graficky znázorniť, dám tu obdĺžnik. Toto je vlastne ten môj skúmaný. Dáme tu aj nejakú výplň. Fill. Takto. Musím vybrať typ. Chcem solid. A je to teraz v popredí, čiže budem hľadať order, send to back, dať to do pozadia. Môžem si aj ten okraj zmeniť. Môžete sa s tým vizuálne tak, aby sa vám to, ale aj ja, nech je tam nejaká fill color, ešte trošku zmením. Povedzme takto, nech je to také vizuálne privetivejšie. Dobre. A ja tu si dám ešte uzemnenie. To je pre ten generátor.
Dobre, podotýkam, že generátor sám o sebe tu nie je potrebný pre funkčnosť, ale simulácia si ho vyžaduje, čiže vždy v tom zapojení s bodeploterom nejaký druh zdroja signálu potrebujete. Ako zapojiť ten bodeploter? Najskôr si tu pripojme ten generátor. No, na vstup mi prichádza tento signál. Ak by som to chcel mať tak presne, tak túto zem budem pripájať sem. A tu si povedzme ešte dám zem. Vidíte, že je to trošku zbytočne, stačí to mať uzemnené na jednom mieste. Generátor mám dobre pripojený. Dobre, teraz si zoberme tento bodeploter. Mám dve možnosti. Buď to urobím takto, a to je to najnaturálnejšie, alebo to, ako by to malo fungovať, plus svorka na ten živý vstup, preklikám si cez miesto. Takto by to malo polopatisticky vyzerať. Out. Pardon. Out. Si pripojím sem. Teraz je to správne zapojené. Kľudne si to môžeme, neukazovali sme si, ako farebne vyznačiť tie segmenty. Čiže toto, čo je so zemou spojené, dajme segment color a dajme toto, nech je napríklad takéto modré. Takisto toto, celú túto zem, práve kliknutie, segment color, takéto modré, OK. Čiže pekne vidím to, čo je živý vstup, čo má kladný potenciál a naopak, čo má zem, je modré. Takto si aj vy dokážete vizuálne odlíšiť tie jednotlivé farby, sprehľadniť to zapojenie. No, toto je jedna možnosť. Ja by som vás chcel naučiť druhú možnosť, ktorá je taká praktickejšia. Tieto živé vstupy plus a mínus nedokážem nejako inak vyriešiť, ale tieto zeme si ja môžem zjednodušiť, keďže jedna časť toho filtra je uzemnená, tak ja tieto mínusy, namiesto toho, aby som ich ťahal cez celú schému, tak tu si prepojím. Ak to chcem mať tak farebne znázornené, segment color, OK. Môžeme tu dať aj net color, to by malo v takom prípade byť pre celú tú vetvu použité. Dajme len ten segment. Práve kliknutie segment color. Okay. Práve kliknutie segment color. U osciloskopu to bude mať význam ten, že na takú farbu, akú bude ten osciloskop pripojený, tak to bude vstupná, to bude výstupná. Ukážeme si to za chvíľočku neskôr. Dobre, čiže bodeploter, svorky plus na vstup, na zem, výstup out na kladnú svorku, kde je plusový potenciál a na zem. Vždy tu musí mať nejaký druh generátora, na to nezabúdajte, bez toho by mi simulácia nefungovala. I jedno, čo tu nechám, teraz sa do toho ani nemusím pozrieť, osciloskopu to už ale jedno nebude. Osciloskop je priama odozva výstupu na toto budenie. Bodeploter, keď ja rozkliknem, magnitúdová charakteristika je tá amplitúdová a ja tomu bodeplotru budem hovoriť o takejto najnižšej po takúto najvyššiu frekvenciu. S takýmto rozpätím tej mierky, ktorú mi budeš zobrazovať, tak v takejto mi vykresľuj ten výstup. Keď si to prepnem na fázovú, tak mi to bude vykresľovať buď to raz amplitúdovú, alebo potom fázovú charakteristiku. Nás bude teraz trápiť len to, čo sa bude diať s tou amplitúdou signálu, čiže budeme len tú amplitúdovú skúmať. Dobre, poďme spustiť tú simuláciu. Máme tu nejaké upozornenie. Prostredníctvom niečoho tam mám mínusy. Skúsme toto odstrániť. Aha, jasné. Toto mi predstavovalo skrát.
Dobre. Simulácia teda nabehla, ja si môžem otvoriť ten bode plotter. Ten bode plotter môžem aj zväčšiť, aby sme videli na tom displeji viac. Môžem si ho dať tu dole. Trošku natiahnem. A teda, pôjdem s frekvenciou napríklad od 1 Hz, budem vykresľovať len po nejaký 1 MHz. A až po minus 200 mi je to príliš veľa tohoto menia. Skúsme dať po minus nejakých 60, čo to povie. Dobre. A reverzne, ak si to budete tlačiť, tak isto si to zmente, aby tá farba pozadia nebola čierna. Keď by som si to chcel prepnúť, fázová charakteristika by vyzerala takto, ale dajme to povedzme od 90 po minus 90, to je najčastejšie rozpätie u tých bežných filtrov a frekvenčne tam máme rovnaký rozsah. Dobre, ja som vám hovoril, že toto je derivačný článok alebo že je to horná priepusť, čiže pri nízkych frekvenciách, tu mám aj takýto posuvník, tu vidíte, akú mám práve frekvenciu, mi výrazne tlmi minus 50 decibelov. Väčšinou to pásmo priepustnosti sa určuje pre pokles o minus 3 decibely, čiže keď tu nájdem čo najbližšie minus 3, nedokážem to tam bohužiaľ vpísať, že by sa mi ten kurzor tam priamo presunul, teraz si povedzme, že je to čo najpresnejšie minus 3 decibely, takže tá medzná frekvencia, pri ktorej dochádza k prechodu z pásma nepriepustnosti do pásma priepustnosti, je okolo 9,8 kHz. Čiže na 9,8 kHz je naladený na tú medznú frekvenciu pre prenos tento náš hornopriepustný filter. Zhruba od tých 10 kHz už teda prenáša signál, no a pod tým tlmi. Keď by obsahoval viacero takýchto článkov, len nefunguje to tak, že ja ich pekne poukladám za sebou a už tam rastie ten rád, tie hodnoty vzájomne sú v nejakej závislosti a na vysokej škole sa budete učiť analýzu tých obvodových súčiastok, uvidíte, že to není taký jednoduchý matematický aparát. Našťastie na tú syntézu filtrov sa dajú využiť buď to výrobcami dodávané aplikácie, a ja vám radím, že vždy, keď niečo robíte, tak vždy najskôr preskúmajte, či to už nerobil niekto pred vami, či sa to nedá kúpiť, či vám to finančne vyjde. Nikdy nevymýšľajte v úvodzovkách koleso, nerobte to, čo už je k dispozícii, ale skôr sa snažte do toho pridať niečo nové a tým tomu zákazníkovi zase niečo poskytnúť. Dobre, takto by vyzerala tá amplitúdová frekvenčná charakteristika. My si tu pridajme, ja zavriem, aby sme to nemali príliš neprehľadné. Zastavím simuláciu, idem tu pridať ešte osciloskop, aby sme videli, v čom sa líši. Dám tu len dvojkanálový osciloskop. Opäť pri tom osciloskope môžem si ho pekne uzemniť, nech ja neťahám príliš veľa tých svoriek, čiže mínusy mi pekne idú do uzemnenia. Takto, takto. A kanál A bude skúmať vstup. Keď chcem, aby mi to na tomto mieste držalo a nesunulo, tu som klikol ľavým tlačidlom. Dobre. A tento výstup mi bude zase skúmať výstup. Výstup nechajme červený, vstup si nafarbíme napríklad na zeleno. Segment color. Dajme nejakú sitejšiu zelenú. Povedzme, že takto. OK. No a to, čo som vám spomínal, že to, ako som ja nafarbil tieto cesty, mi bude mať vplyv aj na to, čo mi zobrazí ten osciloskop. A aby to nebolo také jednoduché, u toho osciloskopu mi dosť záleží a teraz vidíte, keď je nízka frekvencia, ako by som mal aj problém zosynchronizovať ten priebeh. Zase, ak by ste si chceli tlačiť, prepneme to na reverzné. Väčšinou tá simulácia nereaguje dynamicky, mal by som ju mať zastavenú. Skúsme si dať najskôr nejakých 5 kHz. 5 kHz je isto pod tou medzou priepustnosti. A budeme skúmať, čo sa bude diať s tým signálom na výstupe. Vstupný signál dajme rovný 1 V. Spustíme simuláciu. Na vstupe si nechajme 1 V. Na výstupe si nechajme takisto ten 1 V.
A budeme porovnávať, aká je veľkosť toho červeného, čo mi prešlo na výstup k tomu na vstupe. Frekvencie mi ten filter nezmení, mení mi len amplitúdy, to ako potlačil ten signál. Čiže ja si natiahnem ten priebeh. Povedzme, že teraz mi nejde ani tak o to odčítať tie frekvencie, čiže ja to naschvál neurobím tak, ako keby som odčítaval, ale skôr tak, ako keby som chcel len kvalitatívne tie priebehy čo do veľkosti porovnať. Nechám toto prvé zosynchronizovanie a všimnime si. Vstup 1 V. Na výstupe je ten signál zoslabený, je menší. Čo sa udeje? Poďme presne na medznú frekvenciu na 9,8 kHz, 9,8 spustíme. Vidíte, že oproti tomu predošlému tá amplitúda mi isto narástla. Mala by byť teraz veľká na tejto medznej frekvencii. Pokles o 3 dB vlastne znamená pokles na hodnotu. Zatiaľ to zoberme ako fakt na 0,707 tej pôvodnej hodnoty. Čiže okolo 0,71 V by mi mal predstavovať tento výstup. Toto, čo tu nameriam. Vidíte, že teraz trošku porušujem zásadu. Skúste si zopakovať, aká by mala byť správna amplitúda po zosynchronizovaní osciloskopu. Na akú hodnotu by som to asi mal dostať. Koľko na tom tienidle by mi ten priebeh mal byť zobrazený čo do výšky. Ak si to teraz pustíte, tá kontrola správnosti, malo by to byť minimálne nad polovicu, ideálne nad 2/3. Ja som to teraz nechal tak, aby sme to mali v rámci toho 1 V, čiže oželel som trošku tú presnosť. Dobre, poďme to prehnať a poďme teraz na nejakých 100 kHz. Znova spustím. No. Jednak musím sa pohrať trošku s časovou základňou. Pozrite sa, ako sú priebehy v zákryte. Dokonca tie priebehy by boli menej v zákryte, to, že ten článok vytvára väčší fázový posun medzi tým vstupným a tým výstupným signálom. Je to spôsobené s tým, že ten kondenzátor sa musí nabíjať tým elektrickým nábojom, čiže tieto vzájomné posunutia by boli menšie, ale tie priebehy sú už takmer totožné. Ak si ja otvorím ten body plotter, aby som si to ja nejakým spôsobom mohol vzájomne porovnať, tu dám ten osciloskop a nech viem, čo mám na tom generátore nastavené. Generátor si dám tu. Tu mám ten body plotter. Najskôr sme mali nastavený 5 kHz. Keď som bol pri 5 kHz, idem si zobrať tento posuvník, skúsim tu nájsť do 5000, kde som asi bol. Dobre, pri 5000 som bol niekde tu. Čiže tá miera toho potláčenia bola takáto. Potom som bol pri tej medznej frekvencii, keď ten pokles bol skoro presne 3 dB, to je okolo toho 9,8 kHz. A teraz som zase niekde tu ďaleko pri 100 kHz a už ten priebeh čo do amplitúdy na vstupe je skoro rovný tomu, ktorý mám na tom výstupe. Alebo ten výstupný veľmi presne kopíruje ten vstupný. Samozrejme u pasívneho filtra nikdy nemôže byť väčší alebo dokonca aj rovný. Vždy ten filter mi nejako potlačí ten signál. Skúsme sa pozrieť, že on pri nízkych frekvenciách dosť tlmí ten signál. Nastavme si tu na nejakých 100 Hz a 100 Hz ja nastavím aj na povedzme, paráda. Nastavme 100 Hz aj tu, čiže toto dávam na Hz. Zastavím, spustím. Dobre, tu mi zdanlivo nič, lebo ten čas je príliš veľký. Ale keď si pozriete, toto je priebeh vlastne vstupného 1 V a ten výstupný je strašne maličký. Pri pomere 1 V sotva ho dokážem porovnávať. 50 mV, teraz je 10 mV na dielik. Čiže vstup je 1 V a na výstupe mám len 10 mV čo do amplitúdy toho signálu. A všimnite si, že toto posunutie toho
zeleného vstupného budiaceho signálu a tohoto červeného výstupného je výrazne väčšie. Môžeme si to pozrieť aj na tejto fázovej charakteristike. Tá fázová charakteristika je po dlhú dobu 90 stupňov, čiže na kondenzátore je najskôr prúd, najskôr sa mi musí nabiť a potom sa mi až na ňom objavuje a narastá napätie. Až ako začína byť tá vyššia frekvencia významná z hľadiska toho, že ten náboj mi veľmi rýchlo pumpuje na tých doskách toho kondenzátora, aj tá impedancia vlastne pre prenos signálu tým dvojbránom mi klesá. Tam už nie sú ale také jednoduché pojmy z hľadiska tých dvojbránov ako obyčajná impedancia. Sú tam také prenosové charakteristiky, lebo už to není dvojpól, teda jednobrán, ale už je to štvorpól, dvojbrána, čiže dve vstupné svorky, táto a dve výstupné svorky. Ak by som to potiahol, tak toto a toto mi predstavuje tie výstupné svorky. No a čím vyššia frekvencia, tým už mi ten fázový posun tu na je to v úhlových stupňoch klesá. Pri vysokých frekvenciách naozaj ste videli, že tie priebehy jeden s tým druhým ako by boli vzájomne stotožnené. No a toto je práve to, ako môžem použiť to zariadenie na zisťovanie amplitúdovej frekvenčnej charakteristiky, teda ten tzv. Bode plotter. Podotýkam, že na správnosť simulácie musíte mať zabezpečené, že tu máte nejaký druh generátora. Skúsme si dať aj help. Keď neviem s niečím pracovať, skúsim to hľadať na internete. Skúsme takto vybrať a dať F1, paráda. Čiže vyberete tú komponentu, stlačíte F1 pre otvorenie helpu a máte tu aj popis. Tu je zase výzva učiť sa anglický jazyk. Z hľadiska techniky je to nesmierne dôležité. Čiže Bode plotter vytvára grafickú závislosť frekvenčnej odozvy obvodu. Je významný alebo použiteľný pri analýze filtračných obvodov, filtrov. Môžeme ho použiť na meranie zosilnenia signálu. Tu je to vlastne ako gain, zosilnenie, ale teda aj útlm, to je v zápornej miere vyjadrené, alebo na zistenie fázového posunu. Takto vyzerá tá ikona. Kladná svorka vstupu na kladný vstup, výstupná svorka. Čiže mám pripojiť kladnú svorku in a pozitívnu out na konektory V plus a V minus. A negatívne svorky mám pripojiť k zemi. Po dvojkliknutí na ten nástroj sa mi otvorí čelný panel, ktorý je zobrazený tu. No a na tom Bode plotteri môžeme nastavovať tieto parametre. Ešte je tu vlastne informácia o tom, že tá amplitudová alebo frekvenčná fázová charakteristika môže byť skenovaná, prehliadaná prostredníctvom posunu, ako sme si ukazovali tohoto vodorovného posuvníka, ktorý zobrazuje v boxoch spodnej časti tie okamžité hodnoty nameranej veličiny. Ten Bode plotter nefunguje v takom prípade, keby sme zapojili funkčný generátor v tom diferenciálnom zapojení, to znamená, a na to som si dával pozor, že ho zapájam medzi zem a buď plus alebo mínus, nefungoval by, keby sme ich dávali medzi tieto krajné pozície.
Pozerám ešte. To je len vlastne ako mám umiestniť tú indikačnú sondu. Keď si dobre nazumujeme len určitú oblasť, tak veľmi presne si dokážete zistiť, kde je tá medza, kedy ten filter prechádza z tej jednej oblasti do tej druhej oblasti, teda tú medznú frekvenciu pre pokles napríklad o tie minus 3 decibely. Vašou úlohou vlastne bude zostaviť si takto vyzerajúci obvod a namerať a nastaviť si správne parametre, pre ktoré to meranie bude prebiehať. No a posledná fáza je zopakovanie si. Nakreslite schematickú značku operačného zosilňovača. Operačné zosilňovače, a konkrétne tu je ten operačný zosilňovač, ja tu mám mierku nastavenú, na zväčšenie. Operačný zosilňovač je takáto trojuholníková značka. Operačné zosilňovače boli základom voľakedy analogových počítačov, neskôr sa uplatnili v elektronike z toho dôvodu, že oni predstavujú taký veľmi precízny základ pre vytvorenie elektronického akéhokoľvek takého zosilňovacieho systému s tým, že sa vlastne doplnia vonkajšie obvodové prvky. Ak si pozriete, existuje množstvo takých kníh, ktoré môžete pre návrh obvodov s operačnými zosilňovačmi využiť. Ja vám napríklad odporúčim toto je, dá sa povedať, taký bestseller od vydavateľstva Ben. Sú tam popísané veľké množstva aplikácií a keď sa pozriete na to, aká je to hrubá kniha, tak si môžete uvedomiť, že tým, že sa ten operačný zosilňovačík, čo je vlastne súbor nejakých obvodových prvkov, vhodne doplní o to vonkajšie, tak získate veľké množstvo najrôznorodejších zapojení. Keď by sme sa pozreli, čo ten operačný zosilňovač aspoň v jednoduchosti tvorí, je tu taký vstupný rozdielový stupeň. A potom je tam kaskáda nejakých zosilňovacích prvkov. Toto je tá svorka napríklad neinvertujúca, invertujúca svorka. Spravidla napájanie je súmerné, plus, mínus, máme tu výstup. Čiže ak ja sa vrátim k tomu operačnému zosilňovačmu, invertujúci vstup, to znamená, že ak tu privádzam rastúci signál, na výstupe mi zosilnený, ale klesá. Neinvertujúci vstup, ak tu rastie, tak aj na výstupe rastie. Súmerné napájanie, to znamená, že mám zem, niekde v strede pripojenú, a potom plus nejaké napätia úplne identické v opačnej polarite napätia, napríklad plus minus 15 V. Nejdeme sa teraz venovať tomu, čo nás momentálne nezaujíma. Tá otázka na ten operačný zosilňovač tu bola len z toho dôvodu, že vlastne v tomto našom zapojení, taký nízkošumový, ktorý sa používa v audiotechnike s obľubou už dlhšiu dobu, máme použitý. Definujte virtuálny merací prístroj Bodeplotter z aplikácie AnyMultisim. Takže skúste si to najskôr vy. Dobre, tento Bodeplotter je vlastne zariadenie, ktoré sa používa na zisťovanie amplitúdovej frekvenčnej charakteristiky obvodového bloku. Ja hovorím naschvál, že je to obvodový blok, niečo, čo má vstupné, niečo, čo má výstupné svorky, a po lopate ja chcem zistiť, čo sa mi deje s tým na výstupe, ak nechám konštantné čo do veľkosti napätie na vstupe a len mením jeho frekvenciu. Takto získam amplitúdovú frekvenčnú charakteristiku. Tam mi jednoznačne popisuje obvod a ak je dobre navrhnutý, tak mi plní úlohu napríklad filtra. Teda zaujímavé mi ponechá, nezaujímavé mi odskratuje, odstráni z toho signálu.
Správne zapojte bodeploter k meranému obvodu, ktoré prvky musíme do skúmaného obvodu zakomponovať pre funkčnosť simulácie. Informácie získajte čítaním kontextovej nápovedy, potom stlačení F1. To sme si aj ukázali. Zase skúste si najskôr vy, potom si spustíte video ďalej. Dobre, takže predpokladám, že ste si to zostavili. Prvé, čo by ste mali vedieť, že musím tu mať aspoň nejaký zdroj. Hoci ak tam nemám osciloskop, tak je jedno, aké má parametre nastavené, uplatnia sa tie, ktoré mal bodeploter. Mínusy si môžem tu spojiť a dať ich do uzemnenia. In-svorku plus dám na skúmaný vstup. Tu mi signál vstúpi do toho. A plus svorku autu dám zase na ten skúmaný spotrebič. Vlastne filtrom mi je tento blok a toto je záťaž, toto mi môže predstavať vstup nejakého tranzistorového ďalšieho zosilňovacieho stupňa napríklad. Vysvetlite pojem amplitúdová frekvenčná charakteristika obvodu. Skúste si to najskôr pre seba. Amplitúdová frekvenčná charakteristika je vlastne závislosť pomeru výstupného napätia k vstupnému pre tú, ktorú frekvenciu signálu, ktorý na ten vstup prinášam. Keď meriam tú amplitúdovú charakteristiku, mal by som mať preladiteľný generátor. Na výstupe udržiavam jedno napätie, ale mením frekvenciu. Ak by to bol nejaký rezistor, nejaká súčiastka, čo mi moc spracovanie toho signálu neovplyvní, čo do frekvenčnej závislosti, tak stále by som mal na výstupe rovnaké výstupné napätie pre hoci ktorú frekvenciu. Ale keďže je to už nejaký RC, LC článok, u ktorého sa tie vlastnosti menia s frekvenciou, tá schopnosť prenášať ten signál, tak aj tá veľkosť výstupného napätia sa mi mení od tej frekvencie. Popíšte správanie obvodu charakterizovaného nasledujúcim priebehom. A isto aj na tom písomnom zopakovaní budete mať nejaký takýto priebeh a máte určiť, o aký typ toho filtra ide. Čiže poďme sa pozrieť. Tu mi stále prenáša signál a od určitého okamihu začína tlmiť. Nízke frekvencie prenáša, vysoké už potláča, neprenáša, čiže je to dolná priepusť. To, čo sme pred chvíľočkou skúmali na tom priebehu, nízke neprenáša a vyššie prenáša. To je horná priepusť. Označte a charakterizujte parametre, ktoré meníme pri konfigurácii striedavého napájacieho zdroja. Môžeme si to aj vyskúšať a tým vlastne toto cvičenie uzatvoríme a uvidíme aj, na čo to bude mať vplyv, keď to zmením. Čiže ja si vyhodím, deletnem tento generátor, musí byť ale simulácia zastavená. Idem place, idem power sources, ale nedám teraz direct power, DC power, ale auxiliary striedavý, AC, OK. Dobre. Pripojím, nech mi to pekne vyzerá ako nejaký dvojbrán, pripojím tu. Dám tu zase len ten 1 V, nech mi je to ekvivalentná náhrada. Dám tu, naposledy sme tam mali asi 100 Hz, keď to dosť výrazne tlmilo. OK. Spustím tú simuláciu. Na bodeplotri žiadna zmena, vzhľadom k tomu, že je to ekvivalentná náhrada vtedy za ten funkčný generátor aj so svojimi parametrami, tak teraz tu mám aj identické priebehy. A ešte keď rozkliknem tieto striedavý zdroj, lebo otázka je, že ktoré veličiny nastavujem, voltage RMS mi vlastne predstavuje efektívnu hodnotu napätia. Pre striedavé veličiny sú zložitejšie na výpočet. Musíme tam už počítať z pravidla, ak by ste boli elektrikári, tak s komplexnými veličinami, tie majú reálnu a imaginárnu časť. A vždy bola snaha napríklad len pre nejakú vykurovaciu techniku alebo pre také jednoduchšie oblasti elektrotechniky urobiť si náhradu, nahradiť si tú striedavú veličinu nejakou ekvivalentnou jednosmernou veličinou. No a vtedy práve používame pojem efektívnej hodnoty. A skúsme ho vypočuť. Efektívna hodnota striedavého prúdu
je taká hodnota jednosmerného prúdu, ktorá by mala rovnaké tepelné alebo mechanické účinky. Čiže ja sa snažím nahradiť ten striedavý prúd s nejakou frekvenciou takým jednosmerným prúdom, ktorý by mi na odporovom telese vyvinul rovnaké teplo, alebo ak by to bolo na nejakom takom pohodne, len tu je to už trošku ošemetnejšie, a rovnaké mechanické vlastnosti. Okrem efektívnej hodnoty existuje aj stredná hodnota, tá je tiež náhradou takou jednosmernou, ale nie z hľadiska tepelných, ale z hľadiska chemických. Pri elektrolíze, pri nejakej elektrolytickom rozklade by mi vlastne spracovalo rovnaké množstvo alebo vylúčilo sa rovnaké množstvo nejakého galvanizovaného produktu. Na tej elektróde by sa rovnaký počet, napríklad rovnaký objem medí zo siranu mednatého vylúčil. Takto na to treba pozerať. Čiže efektívna hodnota napätia, frekvencia, to sú tie dva najdôležitejšie parametre, ktoré mi ten zdroj popisujú. Mohol by som tam mať ešte nejaký nápäťový offset, čiže posunutie od tej vodorovnej osy. Mohol by som tu mať phase, počiatočnú fázu, ale tie najzákladnejšie frekvencia a efektívna hodnota. Pozor, niekedy tu môžete mať P pomočka P, to je napätie špička špička. U nás, keď popisujeme striedavé veličiny, možno zaujímavé si spomenúť, tak U v čase T sa rovná maximálna hodnota, to je táto veľkosť, krát sinus a nejaké omega T plus prípadná počiatočná fáza phi. A u nás najčastejšie hovoríme o maximálnej hodnote napätia Umax. V týchto zahraničných literatúrach anglickej a americkej sa označuje, že je to VPP, voltage peak to peak, napätie špička špička. VPP je vlastne 2x Umax pri sumerných veličinách a harmonických. Čiže je to toto plus toto. VPP je vlastne rozkmit medzi jedným a druhým maximum. Takže pozor na to potom, keby sme to niekde videli. Pri tom dnešnom spoločnom stretnutí sme si teda vysvetlili, ako skúmať frekvenčné charakteristiky obvodov, čo sú to filtre za obvodové súčiastky, na čo sa používa, a okrem predošlého, čo sme si vysvetlili osciloskopu, sme sa teraz pozreli aj na ten tzv. Bode plotter. Tu som vám neuvádzal nejaký taký ekvivalentný nástroj, ktorý by ste si mohli, ak by ste chceli tú svoju hobby dielňu rozšíriť a objednať. Toto už sú veľmi nákladné prístroje, ktoré sa nedajú nejako alternatívne kupovať. Dajú sa v rámci týchto simulácií si odskúšať, ale pre technickú prax sú rozhodne o mnoho drahšie ako klasický osciloskop. Ani by ste zrejme také zariadenie príliš často nevyužili. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.